Ahojte, dneska som si pre vás pripravil takú menšiu prezentáciu o copy tradingu. Túto prezentáciu nebudem veľmi zdieľať verejne. Je to skôr pre ľudí okolo mňa, ich kamarátov, ich známych, prípadne ľudí, ktorých máme u nás v Discorde. Čo sa týka tejto prezentácie, tak rozhodne sa máte na čo tešiť. Takže poďme sa na to pozrieť a je to exkluzívne takisto pre vás ako poďakovanie za to, že ma sledujete na YouTube, že sledujete moje shorts videá, ktoré tu mám, že sledujete aj takéto zdĺhavejšie prezentácie, ktoré som si pre vás pripravil. Čiže pozrime sa na nejaký základný copy trading. Samozrejme musíme začať tým, že si zaregistrujete účet, môžete to spraviť na tejto adrese, ktorú vám samozrejme dám dole pod video, alebo prípadne môžete naskenovať takisto tento QR kód. Pokiaľ sa zaregistrujete, tak pochopiteľne, pokiaľ to bude skrz môj affiliate, lebo samozrejme ten link je afiliovaný na tejto danej burze, tak stačí, keď mi napíšete iba do správy, že ste sa registrovali cez ten odkaz, prípadne kedy, aký je váš identifikátor a ja vám priradím role do Discordu, kde budete mať oveľa viac stratégií ako iba tento copy trading na tejto burze. Čiže ako náhle si otvoriť odkaz, tak si prekontrolujte, pokiaľ chcete, zadajte tam manuálne ten affiliate kód. Pokiaľ nie, nemusíte ho tam zadávať, ale v podstate je to absolútne jedno. Na vašom účte sa neprejaví nejaký väčší rozdiel a môžete akurát získať troška väčší prístup do našich komunitných miestností, konkrétne do miestnosti pre danú burzu, kde ja už komunikujem s danými ľuďmi. Čiže keď budete potrebovať s niečím pomôcť, tak takto sa na mňa viete obrátiť. Čiže vyplníte samozrejme e-mail, heslo, zadáte affiliate code, pokiaľ chcete alebo nie, zaškrtnete checkbox, že súhlasíte s Terms of Services a Privacy Policy. Určite odporúčam si vždycky tieto informácie prečítať predtým, než zaškrtnete ten daný checkbox a dáte vytvoriť účet. Ako náhle dáte vytvoriť účet, tak bude chcieť od vás verifikáciu e-mailu. Je to v podstate kód, ktorý vám dojde do e-mailu a zadáte ho sem. Čiže keď sa môžete pozrieť presne, vytvoril som si e-mail, zaregistroval účet, došlo mi heslo alebo číselný kód, ktorý je platný 5 minút, čiže som vošiel na stránku, zadal ho tam a odklikol to. Následne máte priestor na to, aby ste dali na danú burzu depozit, s ktorým budete chcieť operovať. Môžete depozitnúť rovno krypto, pokiaľ ste už v krypte nejakú dobu zbehli, viete ako nakúpiť a predať kryptomeny, tak samozrejme toto je vec, ktorú vám nemusím do detailu vysvetľovať. Pochopiteľne budú to aj ľudia, ktorí úplne s tým nemajú do detailu skúsenosti, tí budú voliť túto druhú možnosť, ktorá je buy crypto, teda nákup kryptomien. Ako náhle na to kliknete, zadáte si, koľko USDT chcete zakúpiť, povedzme za koľko eur. Ako náhle vyplníte napríklad 100 USDT, automaticky vám to prepočíta na eur a zvolíte ako platobnú metódu vašu preferovanú metódu. Ja zvolím kreditnú kartu a kliknem na buy with eur. Následne je nutné vybrať sprostredkovateľa platby. Máte tu veľa možností, ktoré môžete využiť. Ja osobne z hľadiska histórie som preferoval Banksu, vždy som mal s nimi pozitívnu skúsenosť, takže preto som aj do tohto videa uviedol Banksu. Opäť máte tu nejakú rekapituláciu tej danej objednávky, kde sú samozrejme zarátané aj ďalšie poplatky. Opäť musíte súhlasiť s disclaimerom a so všetkými podmienkami a následne môžete kliknúť na Continue, kde sa vám opäť zobrazí táto stránka, kde vy vlastne môžete ešte stále zmeniť tú hodnotu v eurách alebo prípadne v USDT, alebo je tam iba zrekapitulovaná a následne to potvrdíte. Zadáte kontaktné detaily, odsúhlasíte samozrejme všetky potrebné informácie a dáte confirm, teda potvrdiť. Teraz už máte vytvorený účet, máte tam nejaký základný depozit na to, aby ste s tým mohli pracovať. Pochopiteľne k tomu videu sa môžete od začiatku vrátiť a robiť to krok za krokom podľa daných obrázkov.
Pokiaľ by nejaký z obrázkov nesúhlasil, máte možnosť komentovať jednak toto video alebo nám napísať priamo do Discordu. Každopádne, čo by si mal vedieť ako človek, ktorý chce používať túto stratégiu, alebo čo by si mal vedieť ako človek, čo pozerá toto video, je za mňa úplne jednoduché. Prvá vec je, keď sa pozriete na ostatné videá, vidíte, že naši trading boti alebo nejaké copy trading stratégie, ktoré máme, majú oveľa väčšiu ziskovosť, ako napríklad tie copy trading účty, ktoré vám v tomto videu ukážem. Je to z jednoduchého dôvodu. Copy trading platforma, ktorú používame, má určité limity na, povedzme, počet objednávok alebo počet parárov. Je to z nejakého bezpečnostného hľadiska pre tých daných užívateľov. To znamená, tie stratégie, ktoré nám robia zaujímavejšie zisky, nie sú uplatniteľné cez copy trading, tým pádom ja ich s vami jeden nemôžem nazdieľať a druhák by to bolo nefér voči našej komunite, ktorú máme, voči našim VIP ľuďom v rámci FJ Universe. Takže som sa rozhodol uvoľniť iba úplne najviac základné stratégie, úplne najviac základných botov, ktoré môžete kopírovať, ktoré vám priemerne by mali dať od 1 po 3% mesačne, čo je APR od 12 po 36% ročne. Samozrejme je to priemer. Jeden mesiac ten zisk môže byť nižší, nemusí byť žiadny, môže tam byť nejaká minimálna, povedzme, strata. Ďalší mesiac tie zisky môžu byť väčšie. Neznamená to, že každý mesiac fixne spravíte 1 až 3%. Neznamená to, že by vám niekto garantoval, že spravíte tieto zisky. Znamená to, že z hľadiska dlhodobého testingu rôznych týchto stratégií a botov sa dá predpokladať priemerné zhodnotenie od 12 do 36% ročne. Hej, je dôležité si tieto veci uvedomiť, je dôležité si tieto veci povedať na rovinu. Nikto vám nič nesľubuje, nikto vám nič negarantuje a musíte sa investíciám správať vždycky zodpovedne, musíte sa zaujímať o tie informácie. Toto video, tieto stratégie, alebo ako viete, aj spolupráca so mnou, nie sú o tom, že dojde niekto a povie, dám ti peniaze a spravíš hocičo a podeli sa so ziskom. Nie, musíte sa naučiť rozmýšľať, pokiaľ chcete investovať, pokiaľ sa chcete pohybovať v týchto sektoroch, musíte sa naučiť pristupovať k tomu zodpovedne. Tak ako pokiaľ chcete byť zdraví, tak pristupujete zodpovedne k strave a pohybu. Tak ako keď idete šoferovať, tak väčšinou máte vodičák, lebo ste sa učili predtým šoferovať. To isté platí aj vo financiách a v investíciách. Nie je to o dôvere a o tom, že niekam dám peniaze. Zaujímajte sa o financie, zaujímajte sa o peniaze. Je to naozaj zaujímavé. To je to, čo vám v živote pomôže. Každopádne, aby som sa vrátil naspäť. Dĺžka investície ideálne viac ako 1 rok. Pochopiteľne, pokiaľ sa napojíte na tieto stratégie, nie je to pre ľudí, ktorí tam dajú všetky peniaze a zrazu ich musia po mesiaci vybrať alebo po týždni vybrať. Mohlo by to byť pre tých ľudí likvidačné. Tieto stratégie, ktoré sú, ako som povedal, úplne základné, nie sú tak pokročilé ako tie stratégie, ktoré používame v rámci FJ Universe, tak pochopiteľne majú aj nejaký investičný horizont a pochopiteľne potrebujú nejaký čas, aby sa tie veci na tom markete udiali, aby ten, povedzme, robot mohol spracovávať informácie z toho trhu a narábať s tými financiami. Čiže za mňa základné pravidlo v rámci risk managementu, ku ktorému sa ešte dostaneme, investujte vždy iba to, čo ste ochotní a môžete si dovoliť stratiť. A samozrejme, najlepšie sú preinvestované také peniaze, na ktoré viete, že nemusíte v dohľadných mesiacoch až rokoch absolútne vôbec siahať. To znamená, uskladniť si tam prostriedky na niekoľko rokov. Ďalší bod, čo tu mám, je take profit pravidelne každý mesiac. Samozrejme, tým, že sa pohybujeme na kryptoburze, nemáte svoje kryptomeny na svojich hardwareových peňaženkách, tým pádom idete do rizika krachu burzy, idete do rizika hacku a do rôznych ďalších rizik. Preto je za mňa dobré a zodpovedné každý jeden mesiac alebo každý jeden týždeň, to už nechám na vás, si pozrieť na ten účet a OK, investujem napríklad 1000 USDT, na konci mesiaca tam mám povedzme 1050 USDT, tak tých 50 USDT
zoberiem a prevediem si ich mimo burzu absolútne niekam na iný účet, aby som si pravidelne bral zisky, teda mal pravidelný take profit z toho daného účtu. To je ďalšia vec, nad ktorou by ste sa mali zamyslieť a čo by si mal ako človek, čo pozerá toto video a zvažuje túto stratégiu, vedieť. OK, ďalšia vec, risk management na prvom mieste, hej, ako som povedal, pokiaľ sa napojíte na nejakého trading bota, tak neexistuje, že mu upravujete podmienky, za akých môže operovať, že mu tam nastavíte nejaké, povedzme, stop lossy, že tomu botovi dávate nejaké restrikcie, meníte mu napríklad pákové obchody navyše. Musíte dať plnú kontrolu tej alokovanej sumy tomu danému botovi. Nemôžete do toho zasahovať. To je jedna z vecí. Druhá z vecí, ako som povedal, nikdy neinvestujte peniaze, ktoré nie ste ochotní alebo nemôžete si dovoliť stratiť. Absolútne jeden základ. Tieto stratégie nezverejňujem preto, aby niekomu ubližili, zverejňujem ich iba preto, aby pomohli ľuďom okolo mňa a ich kamarátom a známym. Čo znamená? Dobre sa nad tým zamyslite a určite, že či je to pre vás hodné alebo nie. Celý ten research, celé to pozadie, pozrieť si informácie, čo je na pozadí tohto videa, je na vás. Nikto vám nič negarantuje, nikto vám nič nesľubuje, nikto vás do ničoho nenúti. Pozeráte to video dobrovoľne, je na vás, aby ste si zohľadnili riziko voči vašemu finančnému portfóliu, do akého môžete ísť. Je na vás, aby ste sa rozhodli, či chcete tieto nástroje a stratégie používať alebo nie. A posledná vec, pokiaľ sa vám tieto stratégie budú páčiť, budete s nimi dlhodobo spokojní, tak určite máte možnosť získať affiliate províziu priamo od Bybitu a môžete použiť na odporúčanie aj copy trading účty. To, ako vytvoriť unikátny odkaz s vašim affiliatom, si taktiež ukážeme v tejto prezentácii, lebo pochopiteľne, keď už budete investovať váš čas, za ktorým sú samozrejme peniaze, lebo váš investovaný čas je asi to najdrahšie, čo v živote máte, tak je pochopiteľne, že by bolo dobré, kebyže ten čas dokážete nejako monetizovať, teda získavate taktiež nejakú províziu z toho, že ste vynaložili ten čas a úsilie, že ste niekomu napríklad poslali túto prezentáciu, alebo ste si spravili vlastnú, alebo prípadne ste sa rozprávali o týchto stratégiách a možnostiach s ďalšími ľuďmi. Mne to príde ako veľmi fair prístup a som rád, že tie platformy, ktoré používame, taktiež majú tú možnosť. OK, čiže teraz máme za sebou nejaký základný úvod, máte vytvorený účet, viete, ako tam vložiť sumu, ktorá vám nepríde riskantná, ktorá je za vás v pohode, viete, nad čím by ste mali uvažovať predtým, než spustíte tieto dané stratégie, aby sa vám v živote nestala nejaká negatívna životná situácia vzhľadom na využitie tejto stratégie, pokiaľ by nastala niektorá z tých rizikových udalostí, napríklad pád burzy, hack, nejaký technický problém, lebo aj samozrejme pri trading botoch sa môžu stať nejaké technické problémy, čiže rozhodne vždy uvažujte nad všetkými rizikami, ktoré môžu nastať. A teraz konečne sa môžeme pozrieť na to, ako si pripojíte daný účet alebo kde nájdete tie platformy, tie stránky, kde môžete kopírovať dané stratégie. Čiže ako sa pripojiť? Máte dve varianty. Prvá je komplikovanejšia. Musíte presne daného tradera vyhľadať, presne daný trading účet vyhľadať. Druhá je oveľa jednoduchšia, dal som vám sem link, ten link vám zase uvediem aj v popisku videa, alebo tu máte QR kód, ktorý odkazuje priamo na ten link. Tým pádom nemusíte hľadať daný trading účet a samozrejme budete mať prístup aj k ďalším účtom, ktoré na tejto platforme vytvorím, ktoré nie sú súčasťou napríklad tejto prezentácie, lebo ako ukážku som použil jeden účet, aby ste vedeli, ako sa správať. Čiže rozhodne tento odkaz si odložte aj do budúcna. Nájdete tam viacero copy trading účtov. Čiže kliknite, pokiaľ pôjdete tou dlhšou cestou, tak pôjdete do položky Tools, nájdete tam copy trading, následne sa prekliknete Stop Master Traders na All Master Traders, zadáte presne
tieto znaky do vyhľadávania, aby vám našlo ten účet. Pokiaľ tam zadáte iba časť toho názvu, tak vám nenájde ten daný účet. Preto odporúčame aj používať tento odkaz alebo toto QR kód, lebo je to pre vás oveľa jednoduchšie. Následne kliknite na View. Jakmile kliknete na View, dostanete sa na takúto stránku. Tieto účty sú absolútne novo založené. Takže pokiaľ chcete dlhodobejšie štatistiky, tak si musíte počkať aspoň 90 dní, čo sú 3 mesiace, aby ste si vedeli zhodnotiť tú históriu subjektívne. Pokiaľ sa vám ten daný koncept páči a nepotrebujete dlhodobé štatistiky, tak tam uvidíte štatistiky za posledných pár dní až týždňov. Záleží, kedy budete pozerať toto video. Každopádne kliknete sem na copy, hneď pod tým máte zobrazené, koľko miest ostáva na to, aby ten účet mohol byť kopírovaný. Konkrétne tu je 100 miest, takže klikneme na copy. Ako náhle klikneme na copy, otvorí sa nám takáto tabuľka, kde budeme zadávať investíciu, kde budeme nastavovať nejaké veci. V ideálnom prípade necháme všetko nastavené tak, ako to je. Čiže pozriem si, že tu mám Smart Copy Mode presne ako na tomto screenshote. Ako investíciu dám napríklad 100 USDT, ktoré mám na tomto funding účte. Pokiaľ tu nevidíte tú sumu, čo ste si nakúpili v rámci toho krypta alebo preposlali na danú burzu, tuto kliknete na šípku, vyberete iný účet alebo kliknete na transfer a prevediete si to na ten funding účet s tým, že sem napíšete, koľko presne akú sumu chcete alokovať na tento copy trading účet, na túto danú stratégiu. Ako náhle to máte, ako som hovoril, v rámci risk managementu je dobre nelimitovať ten master účet. Môžete to spraviť, môžete si pozrieť, čo znamená Bybit copy guard, môžete si pozrieť, čo znamená copy stop loss, alebo môžete si pozrieť viac nastavení. Každopádne, pokiaľ tam zadáte nejaké limity, tak sa môže stať to, že celá tá stratégia bude nepoužiteľná a že budete mať úplne odlišné výsledky ako ten master trader účet. Čo znamená, že samozrejme môže nastať aj situácia, kedy master trader účet uzatvára obchody v pluse a váš účet uzatvára obchody v minuse. Čiže je dobré na to mysleť, že je najlepšie dať tomu master trader účtu čo najviac voľné ruky. Nech sa to robí presne podľa stratégie, aká je použitá na tom master trading účte. Prečítate si podmienky, zaškrtnete checkbox, hodíte copy now. Zase iba v prípade, že ste si spravili ten prieskum, že je za vás absolútne všetko v pohode, že poznáte všetky rizika, že investovali ste sumu, s ktorou ste fajn. Nerobte to v prípade, že by vás také niečo, že prísť o tú sumu alebo prísť o časť tej sumy mohlo ohroziť na živote. Nikdy neinvestujte bezhlavo, nikdy neinvestujte peniaze, na ktorých ste absolútne závislí. Môže sa vám to dlhodobo vypomstiť. Čiže ako náhle kliknete copy now, tak sa vám zmení tá úvodná obrazovka, bude tam cancel copy, teda zrušiť kopírovanie, alebo copy trading settings, teda nastavenie copy tradingu, do ktorých sa dostanete, keď nebudete na tejto stránke a prihlásite sa do účtu, tak kliknete na assets a následne kliknete na copy trading. Ako náhle kliknete sem na ten copy trading, otvorí sa vám takáto tabuľka, kde uvidíte, akého master tradera kopírujete, alebo pochopiteľne ich môžete kopírovať viac, koľko má zainvestované a potom ďalšie všetky dáta, ktoré s tým kopírovaním súhlasia. Tu sú samé nuly, lebo som to napájal teraz za účelom iba spravenia týchto screenshotov a následne môžete dať napríklad detaily, kde už sú tieto veci rozobraté do detailov. Hej, takto nejak vyzerá tá tabuľka toho pripojeného účtu. Pokiaľ dojdete do tej fáze, že povedzme nejaký prvý mesiac je za nami, vidíte na tom účte, že príklad, hej, tu je $100, tak tam budete mať $110, tak môžete ísť do Adjust Investment a tu dáte Reduce Investment, teda odobrať z investície, alebo tam budete mať viac peniazy. Tu bude napríklad dostupná balance, bude 110 USDT, tak sem dáte vybrať 10 USDT a následne dáte potvrdiť. Hej, ak som hovoril, ten take profit je naozaj dobrý robiť pravidelne, či už každý týždeň alebo každý mesiac.
to už nechám na vás. Každopádne, aby ste vedeli, opäť vojdete do Assets, hodíte tam copy trading, dostanete sa do tohto zobrazenia, tu máte Adjust Investment, kde dáte Reduce Investment a takto si vlastne prevediete z toho copy trading účtu financie na iný typ účtu, kde si to môžete preposlať a absolútne inám, mimo burzu, alebo si môžete nakúpiť za to Bitcoin a preposlať si to na hardwareovú peňaženku. To už nechám absolútne na vás. Každopádne takto zachováte kopírovanie pozícií toho trading účtu, ale zredukujete tú investíciu, to znamená, že zoberete si profit. Potom je situácia, pokiaľ by ste chceli ukončiť to kopírovanie. Pokiaľ by ste chceli ukončiť kopírovanie, tak jednak samozrejme môžete to spraviť z tej hlavnej stránky, ale tu máte cancel copy, čo znamená ukončiť kopírovanie, vyskočí vám takáto tabuľka a máte dve možnosti. Prvá je ukončiť všetko a odpredať to za momentálnu cenu marketu. Čo pochopiteľne, pokiaľ tam budú nejaké minusové pozície, tak dojde k nerealizovanej straty. Je dobré sa pozrieť na to, aké objednávky sú otvorené, to rozhodne. A pokiaľ chcete, aby tie objednávky boli zatvorené tým hlavným účtom, tak dajte continue copying the trader until the position are closed. Hej, túto druhú možnosť. Každopádne tým, že odpojíte, ukončíte toho bota a ten bot narába s nejakým dlhodobým priemerom, tak sa vám môže stať, že aj tieto pozície budú ukončené v nejakej jemnej strate, ale môže sa vám stať, že budú ukončené aj v zisku. Nikto nevie predpovedať budúcnosť, nikto nevie, v akej situácii sa rozhodnete ukončiť kopírovanie. Takže tento krok je pochopiteľne na vás, aby ste si vedeli zohľadniť, aké objednávky sú ukončené, či chcete ukončiť hneď, alebo či chcete, aby sa ukončili až časom. Hej? A pochopiteľne tie objednávky môžete do tej doby, dokiaľ ich ten master trader účet alebo ten robot ukončí, tak môžete ich vidieť vo svojom účte a môžete ich aj vy ukončiť manuálne, pokiaľ si budete mysleť, že v tom trhu ste na tej pozícii, aby ste ich dobre ukončili manuálne. Hej, to už zase vyžaduje troška iné znalosti, takže ako som hovoril už na začiatku, vždy je dobré zamerať svoju pozornosť na to, aby ste chápali tú stratégiu, aby ste chápali tie rizika a aby ste mali vzdelanie v tejto oblasti. Preto som sa aj dlhodobo vyhýbal robeniu takýchto videí verejne, lebo veľa ľudí sa o tieto veci nezaujíma a potom sa im stanú veľmi zlé veci z hľadiska ich portfólia. Čiže buďte v tomto prípade naozaj zodpovední. OK. Teraz som hovoril, že si ukážeme aj takúto príjemnejšiu časť, pokiaľ tieto stratégie vám budú dlhodobo dávať zmysel, pokiaľ ich budete chcieť niekomu preposlať, tak aby vám to prípadne pravidelne generovalo nejaké mini provízie, lebo samozrejme budú sa na to pozerať jednak ľudia, ktorí nepoznajú moc ľudí a nepríde im to zaujímavé, ale druhák aj ľudia, ktorí majú vytvorené nejaké komunity ľudí alebo ľudia, ktorí majú veľmi veľa zaujímavých známych a pochopiteľne, pokiaľ investujú čas, čo znamená, ako som hovoril, už aj peniaze, alebo čas, akože ja si strašne vážim čas, tak je dobré, aby tam vznikal aspoň nejaký mini vedľajší príjem a je dobré, aby ste mali z toho aspoň nejakú províziu za to, že strávite ten čas s tou prezentáciou alebo že strávite ten čas, že vediete tú konverzáciu s tým daným človekom. Čiže myslím si, že je to veľmi príjemné, že takáto možnosť existuje a určite som vám chcel o nej povedať. Takže v podstate na tom prehľade toho trading účtu kliknete iba na share. Jakmile kliknete na share, teda zdieľať, tak sa vám odomkne takáto tabulka, nazvime to. Toto dáte iba vygenerovať, generate initial link, ako vygenerovať pozvánku a následne sa vám zobrazí takáto stránka, kde tuto máte priamo ten odkaz, ktorý viete cez tieto štvorčeky vykopírovať. Ten sa vám zaeviduje aj tuto dole do tabulky. Ten odkaz môžete hocikedy zrušiť a v podstate tu vidíte, aké benefity za to dostanete. Čiže to je plus minus všetko. Ja by som na záver videa ešte povedal jednu vec a to je to, že ako som spomenul na začiatku, aby ste na to nezabudli, pokiaľ sa rozhodnete využiť ten affiliate účet
a dáte mi vedieť na Discorde, že ste využili affiliate účet skrz mňa, tak stačí mi napísať do správy, odkomunikujeme si IDčko daného profilu, teda nejaký identifikátor, čas, kedy ste sa registrovali. A pokiaľ váš účet bude aktívny, tak pochopiteľne budete mať prístup aj k diskusnej miestnosti ohľadom Bybitu u nás na Discorde, kde riešime všetky veci ohľadom tejto platformy a plus sa vám odomknú ešte ďalšie stratégie a ďalšie možnosti, ako využiť túto burzu naplno. Čiže som rád, že ste to dopozerali až do konca a som zvedavý, čo na to poviete. Tieto účty som spustil teraz, ja sám som zvedavý, ako budú vyzerať štatistiky dlhodobo, lebo tá copy trading platforma je troška rozdielna ako klasický trading, nedajú sa tam použiť všetky stratégie. To je jedna vec. Druhá vec, aj analytické údaje, teda štatistiky sú tam úplne iné ako na klasickom hlavnom účte. Takže som zvedavý, ako to bude vyzerať z dlhodobého hľadiska. Som zvedavý, či vás to zaujíma. Som zvedavý, koľko ľudí na to všeobecne zareaguje. A naozaj som zvedavý, či niekto mi napíše do komentára alebo na Discordu alebo do správy, že to video mu pomohlo alebo naopak, čo by v tom videu zlepšil. Lebo pokiaľ budem vidieť od vás nejakú spätnú väzbu, pokiaľ budem vidieť, že sa nám to páči, že vám toto pomohlo, tak určite pouvažujem nad tým, že či pripraviť viac takýchto videí alebo nie. Takže majte sa krásne a dúfam, že vám to pomôže.